Prečo sú ceny potravín také vysoké? A kto za to môže? V iné na dnes hovoríme o tom, že za rastom cien je vždy prepletená sieť dôvodov a kombinácia tých podstatných sa hľadá vždy zložitejšie ako jednoduché ukázanie prstom na vinníka. Väčšina ľudí sa asi dovtipí, že keď máš vstup mobilie alebo kravu, tak ako asi nejak to súvisí s tou cenou mlieka alebo cenou chleba. Ale napríklad menej ľudí si uvedomuje, že aj rast miest zásadným spôsobom ovplyvňuje všeobecný rast. Takisto rastie. napríklad energetika hejta tiež súvisí s prepravou všetkých týchto komodít a opäť... s vyhrievaním a podobne. S Martinom Vlachinským dnes hovoríme o tom, aká je u nás miera konkurencie v malom obchode. Áno, je dostatočne vysoká. Čo sa dá očakávať od príchodu portugalsko-polského reťazca Biedronka na Slovensko, ale aj aký je najkľúčovejší poznatok z maďarskej Orbánovskej politiky regulácie cien. Samozrejme, cenám sa prikázať nedá. Takže Maďarsko dosiahlo úplne najvyššiu infláciu potravín v celej EÚ. Tam na začiatku roka medziročný skok bol okolo 50%. 50% nárast cien potravín. Pričom my sme vlastne boli druhý s tým našim nárastom, druhý najhorší s tým našim nárastom okolo 25-27. Čiže aj od nás ako druhých najhorších, tí Maďari to mali ešte oveľa, oveľa horšie. A keď sa pozrieme za posledné e, zhruba dva roky, tak v Európskej únii priemerný nárast cien potravín bol 30% a v Maďarsku 70%. Čiže všetky tieto politiky spôsobili presne opačný efekt, ako samozrejme vláda tvrdila, a to, že tá situácia s dostupnosťou potravín sa ešte dramaticky zhoršila. Vítajte pri počúvaní ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Ceny potravín už dlhšiu dobu výrazne rastú. Začiatkom roka 2023 dosahovali medziročný rast viac ako 20%, čím sme sa zaradili na najvyššie miesta v rámci štátov Európskej únie. To si všímame aj v obchodoch, nie je to nič prekvapivé, zaujímavé sú skôr tie čísla a rebríčky. Prečo je to tak a kto je tým vinníkom? O tom sa iné na dnes budeme rozprávať s Martinom Vlachinským. Dobrý deň všetkým. Vlácho, vitaj v našom improvizovanom štúdiu. Ahoj, vitám. Tak, ty si práve na túto tému len pred pár dňami vydal novú publikáciu s názvom Chlieb a politika. A to je ďalší dobrý dôvod sa o tejto téme hlbšie porozprávať. A špeciálne preto, že ide o veľmi citlivú tému, kde sa najviac vždy darí emóciám a málo priestoru zostáva na sledovanie reality, čísel a tých skutočných dôvodov aktuálneho stavu, ktorý všetci sledujeme. Začneme preto tými faktami a číslami. Už som v úvode spomenula ten základný údaj o raste cien a približ prosím ťa viac, ako to u nás za posledné obdobie vyzeralo, ako rastli ceny potravín. To, že máme už nejakú dobu zvýšenú infláciu, asi všetci počuli, takže to si všimli pri svojich nákupoch, že samozrejme rast cien sa týka aj potravín. A týka sa potravín nadproporčne. My sme mali vrchol inflácie medziročne rátaný okolo 15% v lete 2023, odtedy to trošku kleslo. Pričom v rovnakom období bol aj vrchol rastúcien potravín, ale ten sa hýbal a nad úrovňou 25%. Čiže kým tá celková hladina narastla o nejakých 15% v tom maxime, tak to potravinové maximum bolo skoro dvojnásobne. Mhm. Mm No a to je presne tá otázka, však o tom sa dnes práve rozprávame. Keď ešte si spomenul tú infláciu a že teda ten vrchol bol 15%, pripomeňme, že ako klesla k dnešnému dňu, že dnes je to síce stále dosť vysoko, ale nižšie, okolo nejakých 6-7? 8. Ešte stále 8? Bolo posledný údaj z, z, z septembra, je to určite už menej ako dvojciferná. V prípade potravín popravde nepamätám si ten údaj. Tuto, čo mám v tej publikácii posledný, to bude asi niekde z augusta, tak je to tesne pod 15% medziročne. Jasné. No presne, hej. Stále hovoríme o dvojnásobku plus minus a to vyvoláva prirodzene tú otázku, že ako je to možné. No a presne to, že čo sú všetko tie dôvody, ktoré sú za týmito stúpajúcimi cenami potravín, tak to bude mojou ďalšou otázkou. Ešte k tomu doplním trochu taký uh, úvahový kontext, že ako náhle začnú ceny intenzívnejšie rásť, samozrejme, že každý sa toto to opýta, že prečo je to tak, čo sa to deje. No a hľadáme toho vyníka. A z pohľadu vás, analytikov, tak naozaj komplexne pozerajte sa na ten problém v súvislostiach, ale bohužiaľ najpopulárnejšie je nájsť toho, kto za to môže. No a to je bežný pohľad, keď sa nad tým len tak zamyslíme pri tom politiku v obchode. Čo je ale horšie, že politici veľmi radi živia ten príbeh o nejakých zlých aktéroch, ktorí sú toho dôvodom a ešte aj radi hovoria, že oni proti tomu zakročia. No a živia hlavne tú predstavu v ľuďoch, že je možné cenám nejakým spôsobom prikázať, aby boli nižšie. Keď sa snažíme teda rozpliesť takéto populárne zjednodušovania, ktoré sú ešte o to horšie falošné, tak je to o to náročnejšie. No a dnes si tú úlohu e, tu dávame, že uved nás do toho širšieho kontextu, čo všetko vlastne za tým stojí, aká spleť všetkých rôznych dôvodov. Jednoducho, že to nie je také priamočiare, že tu je jeden dôvod a preto máme dnes vyššie ceny. Je to komplexná taká sieť všetkých tých dôvodov a poďme si ju rozpliesť. Tie dôvody sú podobne ako pri všeobecnej inflácii, alebo teda ten základ je ako pri všeobecnej inflácii, to znamená roky monetárnej politiky, ktoré sa skombinovali v posledných rokoch ešte aj s uvoľnenou fiskálnou politikou. To znamená záplava peňazí nielen vo finančnom systéme, ale aj vo vreckách spotrebiteľov. Čo teda vysvetľuje ten všeobecný rast cien, ktorý sa udial? špecificky, ale keď sa bavíme o potravinách. Prepač, iba ťa preruším, zase odkážeme na jednu našu publikáciu, ktorú si zase vydal už tuším začiatkom roku 2021 a tá sa volá Drahý nový rok, kde práve hovoríš komplexne o inflácii a teda, že aké sú všetky dôvody za tým, tak ak to niekoho zaujíma bližšie, tak toto je dobrá publikácia, ktorú si môžu pozrieť. A ak chcete čítať viac, neviem, či na Slovensku ešte existujú takí ľudia, ale určite existujú takí ľudia, ktorí nemajú <laughs> knihu Juraja Karpíša Zle peniaze, kde to teda rozpisuje na trošku viac stranách ako, ako ja, ale k samotným potravinám ich ceny alebo ceny všetkého sú ovplyvňované potom aj nejakými, nejakými faktormi, ktoré vychádzajú z reálneho sveta naokolo či už je to napríklad energetická kríza obmedzenia obchodu. Vieme, že Ukrajina mala veľké problémy vyvážať svoje obilie. Je to jeden z najväčších svetových vývozcov obilia. Mm -hmm. Problémy s rastlinnými olejmi, ale napríklad aj s dusikatými hnojivami, na, ktoré sú vlastne určené pre ne. polnohospodárstvo. Takisto pri potravinách významnú úlohu hrajú sezóny, počasie, či je dobrá úroda, nie je dobrá úroda. Takže celkovo ceny potravin poskakujú, keď sa pozrieme na tie krivky, respektíve keď si ich porovnáme s všeobecnou infláciou, tak poskakujú smerom hore aj dole oveľa viac. A my vidíme, ja som tu hovoril, že ceny potravín v tom maxime rástli na Slovensku 25-27% medziročne. Keď sa ale pozrieme na to, ako sa zmenili ceny tých vstupov, to znamená polnohospodárských výrobkov, tak e, tam tie rasty boli ešte oveľa vyššie. Že my sme tu v podstate od 2019. do zhruba polovice 2021 aj živočíšna, aj rastlinná výroba, tá cenová úroveň sa príliš nehybala. Bolo to nazvime, obdobie pokoja, ale za tie zhruba dva roky tak ceny živočíšnych výrobkov narastli zhruba o 40 a ceny rastlinných výrobkov až niekde okolo, okolo 80 Čiže tam tie rasty boli skutočne dramatické, čo teda následne ovplyvnilo. Aj, uh, aj ceny aj Ceny výsledných produktov. Mhm. No, uh, na toto rada ešte znovu upozorním, hoci vlastne z opakujem, čo si povedal. Ja si myslím, že toto je častý problém uh, pri tom pohľade na vec, na ten problém, že prečo tá vysoká cena, že keď hovoríš napríklad o dusikatých hnojivách alebo iných vstupných tých surovinách, tak uh, ja si poviem, že dobre vedia, ale ja si nekupujem dusikaté hnojivá, tak sa pýtam, prečo je... Uh, ja neviem, môj chlieb drahší. No a že ono to súvisí, že toto je dôležité podľa mňa spomenúť, že napriek tomu, že my si nekupujeme uh, tie uh, tovary alebo súroviny, ktoré sú na začiatku toho reťazca výrobného, tak oni jednoducho naozaj ovplyvňujú až do takých rozmerov, že zdánlivo to nesúvisí. Hej, že, uh... A tu je ešte tá ľahšia časť, ako väčšina ľudí sa asi dovtipí, že keď máš stúpo mobilie alebo kravu, tak ako asi nejak to súvisí s tou cenou mlieka alebo cenou chleba ale napríklad menej ľudí si uvedomuje, že aj rast miest zásadným spôsobom ovplyvňuje všeobecný tak rast. Takisto napríklad energetika, hej, tá tiež súvisí s prepravou všetkých týchto komodít a opäť... S chladením, vstupí. s vyhrievaním a podobne. Áno, áno. Tak to iba na margo toho, že ten kontext je naozaj oveľa širší a toto všetko do toho vstupuje a preto nie je tak jednoduché povedať, že stalo sa toto a preto dnes je, ja neviem, mlieko drahšie. Hej, že zomrela jedna krava, mám iba tri kravy, tak teraz proste moje mlieko je drahšie. Že není to také jednoduché. Pozrime sa teraz na zisky, lebo to je tiež veľká časť tejto témy, na ktorú sa upozorňuje, že zisky také onaké, ako je to s nimi v malou obchode. A tým teda myslíme primárne reťazce typu Bila, Kaufland, Lidl, Kobiednota. Toto je moja obľúbená téma, pretože to ukazuje, ako, ako zmetiný sú ľudia ohľadom finančných ukazovateľov. Aj politici v nemalej, v nemalej miere častokrát sa zmotavajú o tom, že sú tam, ja neviem, 100% marže a podobne, čo je samozrejme absolútny nezmysel, pretože to je len obchodná marža, to je len rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou tovaru, ale e, ten obchod nesie veľké množstvo iných nákladov, od nákladov na pracovnú silu, energie, e, rôzne služby, upratovanie a podobne ktoré samozrejme musí nejakým spôsobom zarátať do, do, do tých ceny. cien. Mm -hmm. Čiže my keď sa pozrieme na to, čo na čom skutočne záleží a to je teda, môžeme si vybrať, že bude to EBITDA marža. to, je čo teda to mar znamená? To znamená, to je, to je marža, ktorá ostáva ešte pred tým, ako ten obchodník zaplatí uh, odpisy a zaplatí dane, tak tie EBITDA marže uh, slovenských obchodníkov sa pohybujú niekde od uh, 4 do 12 a viac menej sú takmer konštantné za posledných 10 rokov. Niektorým to o 1% skočilo hore, druhým to skočilo dole, ale veľké rozdiely tam nie sú. A keď sa pozrieme na vyslovenie, že ziskovú maržu, to znamená maržu, ktorá ostane aj po odčítaní odpisov, po odčítaní daní a vlastne úplne všetkého, čo tam je, tak tie ziskové marže... To, o čom sa bežne my rozprávame, hej, že keď bežne človek nad tým rozmýšľa, že čo je ten reálny zisk obchodníka, tak to, o tom teraz ideš hovoriť. Áno, áno. Uh -hmm. Tak to sa pohybuje uh, od 1 do 7-8%. Čo v podstate tie naj najlepšie marže, naj najvyššiu ziskovú maržu z tých veľkých má, má Lidl už niekoľko rokov. Tí ostatní sú skôr bližšie k tým 2, 3, 4 percentám. Dokonca tu máme e, napríklad v roku 2014 Tesco malo stratu na Slovensku. Mm -hmm. Čiže tie ziskové marže sú v jednotkách percent. V nižších jednotkách percent. Mm -hmm. A aké je to zaujímavé, keď zrovna spomenieš ten Lidl, tak e, jasné, že to nie je reprezentatívna vzorka, ale e, v drvivej väčšine, keď náhodou príde reč na nakupovanie, tak... Ten Lidl sa spomína naozaj ako že je veľmi user-friendly obchod alebo nákupca-friendly, že tie ceny jednak sú tam naozaj relatívne nižšie, keď porovnáme nejaké iné reťazce. Takže si vlastne rád, že tam nakúpiš relatívne lacnejšie a že tie produkty sú hrozne fajn, strašne veľa tej Ty si ako... sa teraz tak rozbehla, že uh, nám budú musieť poslať aspoň 5000 eur za takúto reklamu. Dobre, tak aby... Ja do Lidlu zase málo chodím nakupovať, aby, uh, aby to posluchači tak nebrali. Uh, a ja to teda ešte znížim tým, že... Uh naozaj mi ide o ukázanie toho rozdielu, že povedal si, že zrovna Lidl má tie marže vyššie a toto je vec, ktorá teda v okolí ju registrujem. Ano, ale samozrejme zisková marža nie je jediný faktor, ktorý hovorí o, o, o tom, ako sa darí podniku. Niektorí môžu viac expandovať, niektorí menej. Lidl má špecifickú obchodnú politiku, má relatívne úzky a s, množstvo tovaru, úzký mm -hmm. spread tovaru. Vydal sa takouto cestou ale aj pri ňom vidíme, že tie marže sa v čase približujú k tým ostatným za posledných 10 rokov. Ono zase, o tom je konkurencia na trhu, že pokiaľ sa niekomu začne trošku viac dariť, tak tí ostatní ho kopírujú a všimajú si, čo robia, robí dobre a postupne sa to zase blíži nazad a my to naozaj na tých maržiach vidíme, že ten rozdiel, aký bol v 2012, 2013, 2014, tak dnes je oveľa menší a Máme tu očakávaný príchod veľkého polsko-portugalského konkurenta, ktorý môže, môže totálne zamiešať tými kartami ešte. Takže tam je dokonca aj portugalsko, hej? Lebo bežne, že e, Biedronka je, že je To je portugalská matka, ale Biedronka je polský reťazec. Uh -huh, uh -huh. Takže s portugalskou matkou presne k nej uh, prídeme. Ale predtým ešte jedna otázka k tej konkurencii. Aj v tej publikácii uvádzaš taký príklad, že v dôsledku rastu cien potravín v Českej republike takto viedlo k vyšetrovaniu úradom pre ochranu hospodárskej súťaže, teda išli to skontrolovať, ako to tam je s to konkurenciou, no ale výsledkom bolo konštatovanie, že nebolo odhalené dominantné postavenie nejakého z účastníkov na trhu. Fajn, takže tam aj nejaký kontrolór toto definitívne potvrdil. Ako je to s úrovňou konkurencie na Slovensku? Tých reťazcov teda máme viacero. Predsa len ako to vyzerá v tých číslach, že je tu dostatočne konkurenčné prostredie v porovnaní s inými krajinami? Ako to vyzerá? Samozrejme, to, že v malom obchode by bola malá konkurencia, je na prvý pohľad smiešne tvrdenie. Mm -hmm. Snaží sa poz stačí sa pozrieť do schránok, koľko rôznych letákov vám príde, kde si môžete porovnávať, koľko stojí jogurt tam tam, tam a máte to častokrát v, hneď vedľa seba, mm -hmm. fyzicky tie obchody. Ale samozrejme, aby, aby sme sa nebavili len v anekdotách, tak my sme to zmerali. Pozreli sme sa na tzv. HHI Index. HHH? Uh, HHH. On je to nejaký Hemdahl-Herschfindahl. He, he, uh, neviem A si to zapamätať taky... nikdy, ten, ten dvojnemecký názov. Ale to Každopádne, také Každopádne, keď si dáte HHI Index, tak Herfindahl-Hirschmann Index. Uh, on v podstate meria zrátava štvorce podielov na trhu jednotlivých hráčov, nech je to akýkoľvek sektor. Je to jedno, v publikáciách by vás to zaujímalo, nájdete, nájdete, akým spôsobom je to počítané. My sme to spočítali vlastne pre 8 najväčších reťazcov na Slovensku, čo sú teda nielen tie zahraničné, ale aj jednota a niektoré ďalšie. A vyšlo nám teda, že tento index dosahuje hodnotu 0,188, pričom teda Hodnota nula by znamenalo absolútne dokonalú konkurenciu, ktorá ani možná nie je. Však to by bol žiadny obchod, nie? to by znamenalo, že je nekonečne veľa obchodov a každý ten obchod má absolútne nulový podiel na trhu, čo samozrejme nie je dosiahnutelné, ale je to oveľa bližšie k tej nule ako k jednotke, pričom jednotka by znamenala, že je jeden obchodník, ktorý má 100% pokrytie mm -hmm, celého mm -hmm. trhu. zaujímavosť, Európska komisia používa hranicu 0,2%, na hodnotenie toho, či je trh koncentrovaný a viac alebo menej. V Spojených štátoch sú hranice 0,15 a 0,25, keď medzi 0,15 a 0,25 je to taký stredne koncentrovaný. A my sme teda 0,18? 0,19 0 po zaokrúhlení. Pričom ale za posledných 5-6 rokov mierne stúpla tá konkurencia. Čiže tí podiely jednotlivých obchodov sa stali trošku podobnejšími a zmenšila sa odskok niektorých tých, tých väčších. Takže ako keby vlastne sa zlepšila tá konkurencia na trhu, o maličko? Áno. No. Uh -huh, uh -huh. Dobre, presne teraz v súvislosti s tou lokálnou konkurenciou sa vrátime späť k tej Biedronke, portugalsko-polskej. Nakoľko to môže ovplyvniť u nás ten trh, vstup takéhoto nového hráča a teda napríklad aj ceny potravín, že koľko to zohrá takýto vstup nového reťazca? My samozrejme v tomto momente nevieme, aký rozsah zámerov má Biedronka na Slovensku, ale nejedná sa o žiadného šuflikanta, je to skutočne veľká, obrovská sieť, takže pravdepodobne už keď raz príde, tak to pocitíme v zmysle, že nám tu v tých predajních v pomerne krátkom čase pribudne pomerne veľa. Samozrejme, zvýšiť, tak to musíme povedať za predpokladu, že žiaden iný obchod neodíde zo Slovenska, Momentálne to tak nevyzerá, ale v minulosti boli príklady, napríklad Carefour, mm -hmm. ktorý sa zo Slovenska stiahol, prípadne Hypernova. Tak za predpokladu všetci ostanú a ešte príde tento ďalší relatívne veľký obchodník. Tá konkurencia stúpne samozrejme, my sme to prerátali na rôzne úrovne teoretického podielu od 1 do 7 tržieb, čo na úvod nám príde také realistické. Akože 7... že by Biedronka si odkusla tak. od 1 uh -huh. do 7 z toho trhu čo by znamenalo, že v tom 7 prípade sa ten index priblíži až 0,16 uh -huh. čiže by prišlo zase k pomerne veľkému skokovému zvýšeniu konkurencie asi to nikoho neprekvapí že áno, ano. keď tu pripúdne veľký obchodník, náviac obchodník uh, pomerne tvrdo zameraný na ceny uh -huh. uh, treba povedať, že to je ako vyslovený diskont čo to konkrétne spraví s cenami? No samozrejme, netreba, máme všeobecne inflačné prostredie stále, takže netreba očakávať, že zrazu ceny poklesnú. Zase, mm -hmm. Nemýlme si defláciu s dezinfláciou. Deflácia znamená, že by ceny poklesli. To teda moc pravdepodobné nie je, pokiaľ nenastane nejaká rozsiahlejšia recesia a tak ďalej. Blá, blá, blá. Ale e, určite to prispieje k dezinflácii, to znamená k spomaleniu e, rastu cien. Mm -hmm. um... Naopak, v tejto súvislosti máme taký exemplárny príklad Maďarska, vlastne je to smutné, hoci to akože je aj také komické, že čo sa tam deje a takisto aj Maďarsku venuješ jednu časť publikácie. Povedzme si teda ešte o tomto nešťastnom fenoméne. Ono je to vlastne taký návod, že ako to nerobiť? Tak ono, Maďarsko je basket case, ako sa hovorí zlých ekonomických politík, v podstate tam tá Orbánová vládna politika je z kľúčových odvetví vytlačiť existujúcich podnikateľov a otvoriť priestor, aby sa tam dostali vlastne s ním spriaznené rôzne podnikateľské skupiny. To sa týka aj málo obchodu. Už v podstate niekoľko rokov je tam pomerne rozsiahla kampaň, ktorá decimuje toto odvetvie. Je tam obrovská, obrovská, už je to momentálne cez 4% daň z obratu alebo daň z tržieb, niečo podobné ako my sme mali odvod reťazcov. Uh -huh, v podstate uh -huh. rovnaký princíp. Uh, Opäť zdôrazníme daň stržie v nezisku. Čiže či to je to niečo, niečo ako DPH v istom, uh, v istom ponímaní uh, čo sa samozrejme zásadným spôsobom premieta do cien. Uh, tak ako sa to u nás ten odvod reťazcov premietol takmer okamžite a takmer celý do cien je tam kopec... Akože... Ale oni tam zároveň tie ceny aj regulujú, že vlastne... Áno, áno, akože to je to sú, to sú, tá ďalšia fáza, to je ten vrcholku, ktorému som sa blížil. Ešte je tam taká bizarnosť, že napríklad, myslím, že dva dní pred koncom uh, spotreby musia tie obchodníci odozdávať... Uh, ja som ťa nechcela prerušiť v tej gradácii, tam iba na margo toho, že nedalo mi to nepovedať v tejto súvislosti, že keď povieš, že ten veľký odvod, ako keby, hej, musia nevyhnutne premietnúť do cien, no tak... Tam majú zase ďalšiu komplikáciu, že vlastne aj ceny niektorých produktov sú no to regulované. Je, to je akože bombojník. Oni tam až do leta mali asi dva alebo 3 roky regulované najskôr ceny 6 produktov, potom 12, kde bolo vyslovene povedané, že mlieko, polotučné, cena maximálne XY mm -hmm. forintov, konec. To samozrejme každý, kto tuší, aký je efekt regulácie cien, viedlo k nevyhnutelnému, že... Tieto produkty začali obchody dávať to slova na pridel, že na jeden nákup ste mali napríklad obmedzenie liter mlieka a kilogram zemiakov. To je už také vojnové, že? Alebo jednoducho vôbec neboli na pultoch, mm. proste s pultou zmizli. Zároveň to samozrejme viedlo k tomu, že, že do kryža produkty začali chcený rást ešte prúčie. Čiže mm -hmm. napríklad mala si regulované stredne tučné mlieko, polotučné, ale nízko a vysoko nie, takže ceny týchto dvoch produktov rastli oveľa rýchlejšie a tak to platí vlastne pre všetky, pre všetky ostatné. Obchody samozrejme začali vo väčšej miere zatvárať, Ten nárast mm. zatvorených obchodov bol asi o 50 100 za posledné dva roky mm -hmm. a, a celé to teda viedlo k tomu, že malobchod sa tam dostával a dostal do problémov, no ale najkľúčovejší poznatok z tohto je, že samozrejme cenám sa prikázať nedá. Takže Maďarsko dosiahlo úplne najvyššiu infláciu potravín v celej EÚ. Tam na začiatku roka medziročný skok bol okolo 50%. 50% nárast cen potravín. Pričom my sme vlastne boli druhý s tým našim nárastom, druhý najhorší s tým našim nárastom okolo 25-27. Čiže aj od nás ako druhý najhorších, tí Maďari to mali ešte oveľa, oveľa horšie. A keď sa pozrieme za posledné e, zhruba dva roky, tak v Európskej úni priemerný nárast cien potravín bol 30% a v Maďarsku 70%. Čiže všetky tieto politiky spôsobili presne opačný efekt, ako samozrejme vláda tvrdila, a to, že tá situácia s dostupnosťou potravín sa ešte dramaticky zhoršila. Oni od leta teraz 2023 tam zaviedli takú novú halus, že zrušili túto reguláciu cien konkrétnych potravín, ale každý obchod alebo každá sieť musí mesačne vyhlásiť jeden produkt, ktorý bude predávať o 15% lacnejšie ako minulý mesiac takúto nejakú blbinu. počúvaj, ale to znie, že potom v nejakom momente, keď už vyčerpáš vyberanie tých 15 produktov, tak nie, 15%, neviem presne, ak je to obmedzené. je tam ale nejaký počet aj tých produktov, ale vieš, že keby to išlo dlho dlho, tak potom vlastne musíš ísť do minusu. A nie, ako mu ty môžeš ísť od začiatku, lebo tá zlava platí len mesiac, čiže to je ako keby v takýchto mesačných cykloch, ja že v oktobri si zlavila cukor Aha. a v novembri zlavíš zemiaky a v decembri zlavíš ryžu. Ale to ako chápem, to ale že nie zraženie. je to kumulatívne, že teda iba na ten jeden mesiac mám zlavnené zemiaky a ten ďalší mesiac už sa vrátia zemiaky áno, do tej... Áno, Aha, akože, okay. akože, celé to nedáva zmysel samozrejme. Ale tu je najsmutnejšie to, že od septembra vlastne reguláciu cien zhruba 30 potravín zavedlo aj Chorvátsko ako jediný ďalší štát v rámci Európskej únie, vôbec nepoučené Maďarskom. A bude to veľmi zaujímavé sledovať, ja sa na to teším, pretože tých potravín je zaprvé oveľa viac, je tam aj nejaká drogeria, je tam do, zároveň... do, do 30 kusov, do 30 typov potravín a drogistických výrobkov, pričom potravín je väčšina. Ale oni zároveň Tie regulované ceny dali dokonca pod úroveň aktuálnych trhových cien zhruba, ja neviem, asi o 20% plus mínus. Čiže, čiže tam, ja neviem, kilo zemiakov stálo euro a od oktobra bude musieť stať 80 centov, čo je ako samé o sebe šialenstvo. Takže ja som veľmi zvedavý. Ako im, to tam, ako im to tam dopadne v najbližších mesiacoch, nie sú ešte žiadne dáta z toho, lebo, práve im to niekde v polke septembra vymysleli. Takže ty si taký na ihlách, hej, čakáš? Uh, nie, tak to akože bude, bude také zaujímavé sledovať. Ale uh, zároveň tro... ich polutujme, hej, že... Ako tak, akože, čo si zvolili, to majú. Ale uh, trošku im bude pomáhať to, že ono ten rast cien potravinám teda teraz výrazne spomaluje. A dokonca niektoré komodity aj poklesli, mm -hmm. takže budú tam mať trošku takú protibrzdu, že ten trh im bude trošku pomáhať, ale aj tak, aj tak si typujem, že to spôsobí nemalé problémy. Mm, jasné. Dve veci tu mám ako poznámky ešte k tomu, čo si hovoril. Jednak ten efekt, že vláda, teda v Maďarsku, hej, napríklad, ktoré sme tak viac rozoberali, prístupy k tomu, že určím strop cien potravín, aby boli lacnejšie. No a ako si to popisoval vo finále, kvôli tomu umelému tlačeniu na ceny, aby boli nízke, sa stane presný opak a vyskočí naozaj tá reálna cena do absolútne astronomických výšok, že toto je podľa mňa úplne taký naj do očí bijúcejší príklad toho, ako jednoducho tá politika je veľmi, veľmi zlá? No, no to má v dve fázy vždy. Prvá fáza je, že ty, povedzme, že by si zregulovala úplne všetky ceny, úplne všetkých potravín, povedal by si, že už nikdy sa nemôžu pohnúť smerom hore. Tak okay. sa dostaneš do obrovských dlhov ako štát, uh, Dostaneš sa, no nie, tak oni to samozrejme nejak nekompenzujú, čiže stane sa to, že v prvej fáze obchodníci budú strácať, v druhej fáze uh, sa začnú vyprazňovať pulty, a odsťahujú sa ti ľudia. A v tretej fáze si vlastne tam, kde si bola za socializmu, že mm. ako budeš mať frontu na banánych. Mm -hmm, mm -hmm. Ale keďže dnes sú otvorené hranice, tak asi by to Áno, áno, a to teda ako bol zaznamenaný efekt, že Maďari sa, z, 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 otočilo koleso dejín a Maďari začali vo väčšom chodiť na Slovensko a, do prihraničných obchodov nakúpovať. Mm -hmm, mm -hmm. uh, no a druhá vec, spomínal si, že my sme boli hneď druhý za Maďarskom, hoci teda s veľkým odskokom tej toho nárastu cien potravín. Čo je dôvodom, že my sme boli už hneď na tom druhom mieste, že oproti iným krajinám, čo sú tie naše špecifiká, ktoré nám tú situáciu zhoršujú u nás? Lebo zatiaľ, o čom si hovoril o tých dôvodoch, tak sú také skôr globálne, že čo je u nás také špecifikum, že sme hneď druhý v poradí? Nemáme podľa mňa niečo vyslovene úplne špecifické a ten Maďari boli odskočení úplne od všetkých, my až tak nie sme vzdialení od tých ďalších hraníc, čiže ono je to ako trošku náhoda, že sme sa v istom mesiaci osytli na tom predposlednom mieste. Uh -huh. Celkovo my vidíme, že vo východnej Európe ten rast cien je o niečo väčší ako v západnej. Môže to byť spôsobené tým, že sme viac energeticky boli naviazaní na východ, väčšie obchodné vzťahy sme tam mali napríklad aj s Ukrajinou, ale je to samozrejme aj dôvod, že celý východný blok stále postupne konverguje aj cenovo k tomu západnému bloku, čiže tie ceny tu rastú o trošku rýchlejšie. Istým špecifikom je aj naše polnohospodárstvo ktoré bohužiaľ patrí k tým najmenej výkonným v rámci Európskej únie, čo sa potom odráža aj samozrejme v potravinárstve. Na druhej strane napríklad my sme našli zaujímavú, uh, štúdiu, ktorá ukazovala, že my máme menej citlivé ceny na dovoz, ceny potravín menej citlivé na dovoz ako spomínaní Maďari, alebo dokonca aj ako Čechy. Čiže o trošku menej ovplyvní naše ceny to, či, zahra či v zahraničnej potraviny zdražejú alebo zlacnejú. Napriek tomu teda, že tá tzv. sebestačnosť je na Slovensku jedna z tých nižších, tak v tomto efekte Maďari boli napríklad horší. Presne v tejto súvislosti. Um, dodajme k tomu ešte odpoved na takú pomerne tiež častú otázku, že ako je možné, že tovar alebo nejaký produkt, dovezený zo zahraničia, je v obchode lacnejší ako ten jeho slovenský ekvivalent, napríklad kľudne už len jablka, ne, že. Stojíš pri tom regáli a si hovoríš. Na, na tom nie je vôbec nič divné. Veľa ľudí si myslí, že náklady na dopravu sú neviem aké vysoké. Doviesť kontajner jablk takmer nič nestojí, ak si to prepočítame na náklady na dopravu jedného jablka. Čiže tam zohrávajú úlohu samozrejme podnebie, máš krajiny, kde Aha. sa oveľa ľahšie dopestuje, ale aj to, aký kapitál a know-how je v týchto krajinách. Jablka možno nie sú úplne taký dobrý prípad ale ja neviem v prípade zeleniny u nás mnohé veci sa zberajú ručne kdežto ja neviem v Nemecku máš rozsiahlú, rozsiahlú me mechanizáciu ktorá ti to stroj celé pozbiera Aha. stroj ti to ošetrí čiže keď tam máš kapitál, keď tam máš technológie tak ty dokážeš vyrábať lacnejšie, napriek tomu, že potom to musíš odviesť 500 alebo 1000 km, ale ako vravím, ten náklad hlavne pre takých menších veciach nie je žiadna významná položka. Plus teda neznamená to, hej, že nevyhnutne, ak je niečo tak lacné, až nechápeme, ako je to možné, že je to tak lacné, keď to muselo prejsť k nám cez polku sveta, tak to neznamená, že tam museli nevyhnutne otročiť nejaké deti, hej. No skôr je to väčšinou naopak, že to sú veľké, rozsiahlé plantáže, vysoko mechanizované a je to v podstate taký priemysel. A častokrát aj tá ekonomika krajiny je na tom lepšia ako naša? Závisí samozrejme ekvadorské banány, tak Ekvador by som asi ne nepovedal, že je na tom lepšie ako naša skôr závisí ten, ktorý sektor. Ako zase nezadzujeme Slovensku v tomto zmysle, máme napríklad ja neviem, veľmi úspešných paradajkárov na Slovensku, mm -hmm. ktorí ako skutočne majú aj know-how, aj kapitál a majú ako veľmi pokročilú výrobu mm -hmm. a nájdú sa takéto príklady aj vo viacerých odvetiach, či zase my tu nesme za opicami vo všetkom, ale áno, v niektorých veciach jednoducho, či už tí Nemci, alebo Poliaci, alebo Španieli, sú oveľa ďalej. Mm -hmm. Stačí mať ten priestor, že môžeš to rozvíjať a dá sa, samozrejme. Uvidíme, ako budú vyzerať nejaké najbližšie zásahy vlády aj v oblasti regulácie a tak ďalej, ale to už je iná téma. Na margo tej vlády dostalo sa niečo z opatrení na tzv. boj s vysokými cenami potravín aj do programového vyhlásenia, ktoré len teraz nedávno bolo zverejnené. Viacere predvolebné kampane sa totiž predbiehali so sľubmi, ako kto zatočí s vysokými cenami. Keď spomeniem dve najsilnejšie koaličné strany, tak napríklad Hlas mal silnú kampaň, kde hovoril, že Znižíme ceny potravín a takisto Smer deklaroval efektívny boj so zdrážovaním. Tak čo to programové vyhlásenie vlády reflektuje to? Našteste by som povedal, že tie silacké reči v tom PVV až tak veľmi nie je vidieť. Na, v pár miestach je, sú spomínané ceny. Je to skôr zatiaľ taký, tak naformulované v zmysle, že budeme monitorovať, budeme zvážime. dávať pozor, zvážime. <laughs> keď niečo, tak potom niečo, ale nie je tam vyslovene, že by sme teraz išli regulovať, ak, ak nerá tam energia a takéto veci, že by sme teraz išli regulovať marže alebo niečo podobné, ako, ako sa vyhražali na začiatku. Takže musíme si počkať na tie reálne kroky, ktoré uh, prídu. No a na ja záver... To znam, že neprídu. <laughs> no, odporúčame teda, keby nás tam niekto počúval. Uh, no a na záver, čo máme teda očakávať od politikov, aby robili, alebo teda nerobili. <laughs> Respektíve asi lepšia formulácia otázky je, že čo je kľúčom k tomu, aby sa opäť ceny ako keby tak upokojili, boli teda nižšie a také akceptovateľnejšie a zodpovedali viac aj tým našim lokálnym príjmom. <laughs> Takto... Hľadáme zázrak. Dosiahneme no. len dvoma vecami. Zvýšením produktivity, aby sme si vedeli za mzdy kúpiť väčšie košiky a naplniť ich viacero, viacero vecami, to znamená ekonomická výkonnosť. A druhý faktor je nevyrábať infláciu, čo je do istej miery úlohou Európskej monetárnej politiky, ale do istej miery je to aj úloha fiskálnej politiky. To znamená, pokiaľ my budeme pchať do ekonomiky peniaze s pomocou obrovských deficitov, tak samozrejme bude to roztáčať ten cenový kolotoč do istej miery aj v potravinách. Ale nejakým konkrétnym celeným opatrením len na potraviny, na ceny potravín, tak ako sme si povedali, jediný výsledok bude kontraproduktívny a zlý. Sme radi, že ste si na svojich 30 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.